si vyskúšali nových adeptov. Ja ďakujem pekne za rozhovor, pán tréner, a samozrejme vidíme sa čoskoro aj na ďalších udalostiach, kde budete. No a vám ďakujeme, diváci, za pozornosť. Slovensko-Česko 1-3 a 2-9, to je suma sumárum a my sa s vami lúčime na teraz a niekedy na budúce. Dovidenia. Je takýto veľký priestor pre Ondřeja Bíra, pretože ten, ak bude vidieť to červené súkno, ktoré má pred sebou nielen teda spoluhráčov, ale aj možnosť na to zobrať si loptu dopredu, tak to je nebezpečenstvo najvyššieho rangu a teraz sa o tom presvedčíme. Našťastie. Tak Česi s inou taktikou ako v prvom zápase, hrať postupným útokom. Je to skôr my, kto hrá kombinačnejšie, lenže inkasujeme. V prebiehajúcej 10. minúte sa o to Václavík. Mirvald. Pozor na to! Znútra pokutového územia. No a inkasujeme aj tretí gól, to sú neuveriteľné chyby. Výborne teraz zakombinoval s Kaňukom, ktorý ešte chce udržať loptu. Kaňuk, Antol. Natiahol si teraz prihrávkou. Z ihriska Lády bol na zadnej žrdine. Opäť Podhajecký. Prihrávka na ihriska, odkrytá brána, Freibord. Štvrtý gól do našej siete nepridá. Si ho a rovnako tak aj jeho brankárskú dvojičku dneska hľadali. Ale máme možnosť na to skórovať. Bíro opäť fantasticky, ešte je tam Antol. Toto bola veľká šanca, z toho musí byť gól. Podhajecký s výborným zákrokom proti Freibortovi. Vedejstvo nám zatiaľ nesedí. Výborne Čambal teraz, Antol vyskúša to priamo. Prečo nie? Nákop od vracajúceho sa Nestoríka, ktorý to vyskúšal cez celé ihrisko. Máme ešte sily na to, aby sme duel dostali možno aj do nerozhodného stavu, čo by bolo výborné, lenže štvrtý gól teraz priniesol Svoboda. Tá pozícia golmana je veľmi, veľmi náročná aj pri tom spôsobe hry, ktorý sme sa snažili presadiť. To nebolo jednoduché, ale jednoduché je strieľať gól. Bíro. No, vyzvrtal teraz a Periešiho. Lenže opäť inkasujeme jednoduchý gól. Nikto nebol v... Antol. Po nepresnej rozohrávke dostávame aj 6. gól. Lády. No a Delovka sa dostáva napokon do siete a jej... V prvom zápase určite medzi tých našich aktívnejších hráčov snažil sa dostávať do situácií, snažil sa aj hľadať prihrávkami spoluhráčov. Učilo, ale okrem toho nebolo nič naviac. Pozrite sa, ako Bíro vymyslel prihrávku na Hakla. Alebo to bol Padera, dozvieme sa v ruke. Tá generačná obmena časom bude musieť prísť, pretože či už aj reprezentačný kapitán Juro Kuhajdík, prípadne Rudo Beliš určite už nebudú asi. Naozaj ten dôraz v týchto medzinárodných zápasoch je na úplne